deň. Čo proste, tam ešte niekto ma nenatrel, alebo takto. Sa na uliciach niečo deje. Toto je obraz doby. Peter Baťány. Zuzana Fialová. Naposledy. Dobre? Nepočujem. Dobre. Robert Rod. Však ja nemám Nokia. A čo máš potom? No, Eurotel. Jan Kromer. Vo filme, na ktorý sa dlho čakalo. Na piču mi je celé toto. Mesto vyjebané hnusné. Jebeš, brat. A ty si úplný kokot. Ty kurva dneska každú ujebanú korunu, aby si strážil. Brus, Filis, Uzerásky. Náš duma. Čo, nevidíš ty zvičky, to je všetko pozitívna energia. Dojdeš sem a zajebeš to tu celé, kurva. Nedá sa niekto. Bratislava Film. Z ulice do kina.